Dnes sa pozrieme na to, ako byliny dokážu spolupracovať. Ide o tzv. Bylinnú synergiu. Ako je vôbec možné, že 5 rôznych bylín vytvorí jeden funkčný celok? To je tá otázka. Je to vlastne jednoduché. Celok je oveľa silnejší než len súčet jeho jednotlivých častí. Cieľom nie je telo vybičovať, ale podporiť jeho prirodzenú rovnováhu. Jemne a funkčne. A toto je naozaj dôležité. Telo má reagovať primerane, bez zbytočného vyčerpania. Celý ten systém podpory stojí na 5 vrstvách. Prejdeme si ich jednu po druhej. Na začiatku je echinácia. Tá naštartuje rýchlu, no zároveň primeranú obrannú reakciu. Potom prichádza huba reishi. Tá funguje ako taká brzda, aby reakcia nebola prehnaná. Kozinec zas dodáva vitalitu a odolnosť. Je to taký staviteľ, najmä keď sme v strese. A po boji treba upratať však. O to sa stará lipkavec, ktorý pomáha odplaviť odpad. Poslednou vrstvou je lipa. Tá celú reakciu zjemňuje a zároveň chráni sliznice. Aby sme si to zhrnuli, každá bylina má v tomto imunitnom tíme svoju presne danú úlohu. Všetky spolu tak vytvárajú kompletný cyklus. Od aktivácie cez reguláciu až po finálne upratovanie. Samozrejme za všetkým stoja účinné látky ako polysacharidy či flavonoidy, ktoré spolupracujú. Práve táto kombinácia vytvára harmonické spektrum účinku, ktoré pokrýva všetko od aktivácie po ochranu. Dobre, ale kedy je vlastne takýto prístup najrozumnejší? Kedy po ňom siahnuť? Je to ideálne napríklad pri sezónnej záťaži, strese alebo keď je potrebná dlhodobá jemná podpora. Takže pointa je v tom, že podpora imunity nemusí byť agresívna, môže byť jemná a udržateľná. A to je myšlienka na záver. Čo ak skutočná odolnosť nespočíva v sile, ale v harmónii?